Ahoj, vítam ťa u tohto nového videa. Ak si klikol na toto video, tak je to preto, že chceš ráno vstávať s tým cieľom, že byť produktívny vlastne od prvej chvíle, ako sa zobudíš. V prvom rade, čo by som ti chcel povedať, je to, že musíš poznať samého seba, že kedy máš svoje produktívne hodiny. Keď máš svoje produktívne hodiny, že kedy si najviac sústredený, najviac produktívny večer, tak môžeš rovno odísť z tohto videa, pre teba možno urobím neskôr video, ale teraz sa budem adresovať na tých, ktorí majú produktívne hodiny ráno, tak ako ja. Takže, v prvom rade o, by som ti chcel povedať, že na to, aby som produktívny ráno, tak nemusíš vstávať o 4, o 5, o 6, to sú proste úplne nehumánne hodiny. Ja napríklad vstávam o 8. Nevždy sa to podarí samozrejme a aj keď sa mi to nepodarí, tak uh, je veľmi dôležité aby si sám seba neblemoval. lebo v momente keď začneš od prvej chvíle sa blemovať, za to že si nevstal tak vie, vieš to je taký ten hlas čo máš uh, v hlave že do prdele nevstal si aj keď som si povedal že vstaneš máš, musíš urobiť toho ešte strašne veľa a teraz nič nestihneš a vlastne takto sa hneď od rána nastavuješ negatívne v tvojej mysli a potom si zauber že vlastne celý deň čo to drží v hlave a celý deň je v prdeli takže keď nevstaneš, neblej muj mu sa, nič sa nedeje. Taká druhá vec, ktorú by som ti chcel poradiť na to, ako byť produktívny hneď z rána, je naplánovať si vlastne tvoje tásky ráno, ktoré máš urobiť deň predtým. Čiže vlastne tvoj, o, tvoj deň zajtrajší sa začína už dneska. Tým, že si to naplánuješ. Môžeš to naplánovať do kalendáru, môžeš to naplánovať do do nejakých bullet pointov, napríklad vo Worde, alebo len tak na telefóne v poznámkach, alebo dokonca si to aj napísať proste iba na papier a vybavené. O, a teraz, že ako tieto tásky zoradiť podľa dôležitosti. Je to veľmi dôležité zoradiť to podľa dôležitosti, lebo keď začneš hneď ako prvú vec makať na tých najľahších táskoch, ktoré máš vlastne za ten deň, čo si sám sebe povedal, tak o, iba zbytočne míňaš nejakú svoju tú najproduktívnejšiu energiu na tásky, ktoré, ktoré si ne, ani nepýtajú toľko energie, koľko by mali tie iné tásky si pýtať. Um, napríklad, že potrebuješ uh, za ten deň urobiť, neviem, povedzme, že tri tásky a dva tásky z toho sú úplne zbytočnosti typu odpísať na e-mail alebo, ja neviem, čo to môže byť, uh, upratať si. Hej, odpísať na e a upratať si. To sú veci, ktoré nepýtajú až toľko mentálnej energie uh, hneď z rána v tvojej hlave. A potom ten tretí task, ktorý je najdôležitejší, povedzme, že uzatvoriť jeden obchod. Zavolať klientovi a proste dohodnúť sa s ním, urobiť mu nejakú cenovú ponuku a uzatvoriť proste tento obchod a dohodnúť sa s ním. Tak uh, to je vec napríklad, ktorá či najviac uh, spotrebuje mentálnej energie, tak to je vec, ktorú by si mal urobiť hneď z rána. Je to perfektná kniha, ktorú mám tuto po ruke. Je to od Briana Tracyho. Volá sa to, že najprv zjedzte žabu. A je to perfektné. A chcel by som ti vysvetliť veľmi rýchlo jej koncept. Je inak veľmi tenká, ako môžeš vidieť. Takže reálne ju zbúchaš za deň a a je za menej ako za deň. Ja som ju prečítal za dva večery, takže keď, to si, keď si dáš na to celý deň, tak to máš ja raz, dva. Ó, táto kniha rozpráva, teda hlavne o tom, že, že ako zjesť tú najväčšiu žabu, tú najnechutnejšiu žabu, žabu a presne o tomto sú tie tásky, že predstav si svoje tásky ako také žaby a povedz si v mysli, že ktorá žaba, ktorý tásk je ten najväčší najnechutnejší, najšriskejší ktorý sa nachádza medzi tými ostatnými žabami tak presne tú najväčšiu a najnechutnejšiu žabu musíš zjesť ako prvú a prečo to tento týpek, ten Brian, o, prirovnáva k žabám? Lebo tasky sú veci, ktoré nevždy sa nám chce urobiť. O, keď o, keď o, chceš urobiť teda nejaký task, alebo respektíve keď vieš, že by si mal urobiť nejaký task, tak čím je väčší ten task, tak tým menej sa nám to chce urobiť a to je úplne v poriadku, to je proste náš ľudský o, mozog, ktorý už, je, ktorý už je starý niekoľko, 100 tisíc rokov, a sa nám to vlastne zanechalo do dnešnej doby, že treba robiť veci, ktoré sú nám iba životne dôležité. Čiže keď uzatvoriť obchod není pre teba v tom momente nejak extrémne životné, životne dôležité, tak sa ti to prirodzene nechce urobiť. A tu vstupuje na scénu disciplína, takže si povedz, že proste je to nechutná žaba, uzatvoriť obchod, najviac si to nechce, nechce urobiť, ale... Keď si pozrieme druhú stranu mince, tak táto žaba bude mať ten najväčší dopad na celý náš deň, na celý náš biznis, povedzme, takže nám môže priniesť najväčšie, o, najväčšie výsledky. Potom ešte taký jeden rýchly, rýchly hack, ktorý využívam každý jeden deň, je to, že tuto po mojej pravici mám kuchyňu, V linke mám zastrčku, tam mám, o, tam mám strčenú nabíjačku a tam si vždycky každé ráno nechávam telefón potom tam, za, tuto je predo mnou stena a za stenou je moja izba. A tam, tam spím teda a nechávam si otvorené dvere. Čiže vždycky, keď mi zazvoní budík, tak proste mňa to zobudí, ale neurobím to, že iba takto sa natiahnem z postele, aby som ho vypol, aby som snúzol a aby som spal ďalej, ale proste ma to donúti vstať z postele a ísť ten budík vypnúť. Takže toto už máš hneď z rána o mnoho také no sám seba donúčiš v podstate na to, aby si vyliezol teda z tej postele a aby si začal makať. Čiže aby sme to zrekapitulovali, tak dneska večer si naplánuješ tásky na zajtrajšok. Podľa toho, že kedy máš teda svoje najproduktívnejšie hodiny. Keď to je o 6. OK. Keď to je o 8. OK. Keď to je o 11. OK. To ty musíš vedieť. Každý funguje inak. Čiže naplánuješ svoje tasking dáš si svoj telefón do inej izby, alebo minimálne, ak ti si to situácia nedovoluje, tak si dáš svoj telefón na druhú stranu izby, aby si aj tak musel stať z tej postele a začneš proste makať na tej najväčšej, najnechutnejšej žabe. Samozrejme, že môžeš na záchod, môžeš si umyť zuby, môžeš stať kávu, to samozrejme patrí k tomu, ale tu teraz sa bavíme o tom, že ako byš teda produktívny hneď z rána a toto je môj plán, ktorý využívam každý jeden deň povedz mi, čo si o tomto myslíš v komentároch, ja ti ďakujem, že si pozrel toto video, nezabudni dať odber a like na toto video, aby si pomohol môjmu kanálu sa lepšie propagovať vďaka algoritmu YouTube, takže ešte raz ti to ďakujem a daj mi vedieť, že čo si, si dal ako svoju najväčšiu žabu, ktorú musíš zjesť, môže to byť skúška, môže to byť práca, môže to byť biznis, nechám na teba daj mi to do komentárov Maj sa krásne, vidíme sa zajtra.